Dobrý deň a vítajte v tomto krátkom inštruktážnom videu. V tomto videu vám predstavím naše najnovšie ovládacie prvky Nico Rocker a Nico Toggle pre Nico Home Control. Tieto prémiové ovládacie prvky sú teraz bez problémov integrované do systému Nico Home Control. Autentické vintage a celokovové Nico Rocker a Nico Toggle sú teraz k dispozícii v plne integrovanej verzii Nico Home Control. Tieto nové ovládacie prvky ponúkajú príjemný, jemný, hmatový pocit a podporujú dvojité ovládanie. Tlačidlo možno ovládať smerom nahor aj nadol a tým môže plniť dve funkcie. Ovládané funkcie sú podporované aj vizuálne. Pre hornú aj dolnú zónu tlačidiel je k dispozícii LED spätná väzba a vďaka integrovaným senzorom je medzi funkcie týchto výrobkov zaradené aj ovládanie kúrenia, chladenia a ventilácie. Kompletný ovládač Nico Toggle alebo ovládač Nico Rocker pre Nico Home Control sa skladá z troch častí. Z prístroja, jedného alebo dvoch tlačidiel a čelného panelu. Čo sa týka prístrojov, môžete si vybrať medzi dvojnásobnou alebo štvornásobnou verziou. O možnostiach montáže bude reč neskôr v tomto videu. Prístroje sú identické pre ovládacie prvky Nico Toggle aj Nico Rocker pre systém Nico Home Control. To znamená, že sa môžete neskôr rozhodnúť, ako bude prístroj dokončený. Na zadnej strane prístroja nájdete 4 konektory. Tieto konektory je možné oddeliť od prístroja pomocou malého skrutkovača, aby sa uľahčilo pripojenie kabeláže. Pokiaľ ide o toto zapojenie, môžem byť stručný a výstižný. Prístroj je potrebné pripojiť iba k zbernici Nico Home Control B1 a B2. Pri pripájaní ovládacieho prvku k zbernici nie je dôležitá polarita. Nie je teda dôležitá ani pre tieto prístroje. Každý konektor na tomto výrobku je štvornásobný. To znamená, že môžete reťazovo pripojiť ďalšie ovládače bez akéhokoľvek ďalšieho príslušenstva. Váš zbernicový kábel má často 4 vodiče, 2 pre zbernicu a 2 ďalšie pre nízkonapäťové napájanie. Nico Toggle a Nico Rocker pre Nico Home Control nepotrebujú dodatočné napájanie, ale priložili sme 2 extra konektory, aby ste mohli rýchlo a jednoducho prepájať tieto 2 extra vodiče. Ak máte zariadenie, ktoré vyžaduje 24V napájanie ďalej na zbernici, napríklad Digital Black, potom je vaša kabeláž na to už pripravená. Tlačidlo Nico Rocker alebo Nico Toggle pre Nico Home Control možno ovládať smerom nahor aj nadol. To ponúka rôzne možnosti pri používaní týchto ovládacích prvkov. Dovoľte mi, aby som vám vysvetlil rôzne možnosti. Pre spínaný svetelný obvod. S tlačením smerom nahor sa zapne svetlo. S tlačením smerom nadol sa svetlo vypne. Alebo pre stmievateľný svetelný obvod. Krátkym stlačením smerom nahor sa svetlo zapne, dlhým stlačením smerom nahor sa svetlo rozjasní. A naopak, dlhé stlačenie smerom nadol svetlo zostmieva a krátke stlačenie smerom nadol svetlo vypne. Žalúzie, rolety alebo závesy možno ovládať porovnateľným spôsobom ako stmievateľný svetelný obvod. Krátkym stlačením smerom nahor sa otvoria až do zastavenia, krátkym stlačením smerom nadol sa zatvoria až do zastavenia. Dlhé stlačenie v zvolenom smere ich otvára alebo zatvára až do uvoľnenia tlačidla. Štvrtou možnosťou je prakticky rozdeliť tlačidlo tak, aby horná a dolná časť mohli ovládať samostatné veci. V prípade spínaného svetelného obvodu môže potom krátke stlačenie hore zapnúť svetlo a opakované stlačenie hore môže toto svetlo opäť vypnúť. Pomocou takto deleného tlačidla možno ovládať aj stmievateľné osvetlenie, rolety, žalúzie, a to v režime jedného tlačidla. Výber spôsobu fungovania tlačidla sa vykonáva výberom príslušného parametra tlačidla v programovacom softvéri. Možnosti, ktoré sme doteraz prebrali, sa konfigurujú pomocou základnej akcie. Rozsah možností sa však rozširuje ešte ďalej. Nie len, že môžete ovládať základné akcie, ale tento nový ovládací prvok môžete použiť aj na ovládanie rutín. Medzi možnosťami ovládania sú teraz všetky mysliteľné kombinácie základných akcií a rutín. Pomocou štvornásobného ovládača Nico Toggle pre Nico Home Control by ste mohli zákazníkovi ponúknuť nasledujúce kombinácie ovládania. Hore vľavo. Zapínanie a vypínanie spínaného svetelného okruhu pomocou základnej akcie. Dole vľavo.
Úplné ovládanie rolety pomocou základnej akcie. Hore vpravo. Aktivácia svetelnej scény pomocou rutiny. Dole vpravo. Aktivujte vypnutie celej miestnosti pomocou ďalšej rutiny. Mimochodom, všetky existujúce možnosti ovládania pomocou stlačenia a podržania, pomocou funkcie Shift alebo dvojitej funkcie sú k dispozícii aj pre tieto nové ovládače. Skôr než začneme hovoriť o rôznych možnostiach spätnej väzby LED, poďme si povedať o senzoroch komfortu, ktoré sú súčasťou každého ovládača Nico Toggle a Nico Rocker pre Nico Home Control. Ak sa bližšie pozriete na prístroj, uvidíte snímač teploty a vlhkosti umiestnený v spodnej časti. V prípade štvornásobného prístroja v strede a v prípade dvojnásobného prístroja o niečo viac vpravo. Teplotný senzor môže byť použitý ako termostat, a to ako pre kúrenie, tak aj pre chladenie v príslušných rutinách. Snímač teploty môžete použiť aj v podmienkach. Pomocou týchto informácií môžete napríklad vytvoriť funkciu, ktorá aktívne zatiahne žalúzie, aby sa miestnosť neprehriala. Snímač vlhkosti sa vždy používa v podmienke. Mohli by ste napríklad spustiť vetranie na vyššiu rýchlosť, keď je vlhkosť príliš vysoká, alebo poslať upozornenie v aplikácii, keď je vzduch príliš suchý. Obe hodnoty, teplotu aj vlhkosť, možno tiež jednoducho informatívne zobraziť na karte Klíma v aplikácii Nico Home. Okrem senzorov komfortu si všimnite, že vedľa každého tlačidla sú dve LED diódy. Jedna je teplá biela LED dióda, druhá je RGB LED dióda. Po namontovaní čelného panela na prístroj, vysokopresný svetlovod vo vnútri čelného panela privedie svetlo z LED diód na hornú alebo spodnú stranu tlačidla. V predvolenom nastavení bude farba použitá pre spätnú väzbu na akciu alebo rutinu spojenú s tlačidlom teplá biela. Keďže je prítomná aj dióda RGB, môžete túto farbu nastaviť aj inak, v prípade, že si to želá váš zákazník. Mimochodom, poskytovanie spätnej väzby na prepojenú akciu je len jednou z možností. Pomocou Nico Rocker a Nico Toggle pre Nico Home Control môžete tiež zmeniť farbu LED diódy spätnej väzby v dôsledku podmienky. Ste zvedaví na užitočné prípady použitia? Nezabudnite si pozrieť celé školiace video o aktualizácii verzie 2.25. V inštruktážnom videu o aktualizácii tiež ukazujem, ako vykonať konfiguráciu pre tieto nové ovládače. Dovoľte mi, aby som vám poskytol ďalšie informácie, ktoré vám pomôžu ľahko vybrať vhodné položky pre požadovaný ovládací prvok a dizajn. Najskôr o prístrojoch. Už viete, že sú k dispozícii dvojnásobné a štvornásobné prístroje. Mali by ste tiež vedieť, že ich ponúkame s rôznymi variantmi montážnych rámov. V závislosti od stredových vzdialeností, ktoré sú bežné vo vašom regióne, si môžete objednať stredový 60-71 alebo stredový 71-71 variant. Všetky tieto varianty sú k dispozícii pre upevnenie pomocou rozperiek alebo upevnenie pomocou skrutiek. O tlačidlách a čelných paneloch. Veľmi dôležité je pamätať na to, že katalógové čísla Nico Toggle a Nico Rocker pre Nico Home Control sú špecifické pre tento produktový rad. Tlačidlá a čelné panely vypínačov Nico Toggle a Nico Rocker pre 230 V sa nehodia pre verziu Nico Home Control alebo naopak. Ako určiť katalógové čísla pre produktový rad Nico Home Control? Tlačidlo alebo čelná doska Nico Rocker pre Nico Home Control bude obsahovať číslo 46. Páčka alebo čelná doska Nico Toggle pre Nico Home Control bude obsahovať číslo 47. Tlačidla a páčky sú k dispozícii jednonásobné a dvojnásobné. Čelné dosky sú k dispozícii v nasledovných variantách. Jednonásobné pre jedno tlačidlo. Jednonásobné pre dve tlačidlá. Dvojnásobné vodorovné pre 2x2 tlačidlá so stredovou vzdialenosťou 71 mm, dvojnásobné zvislé pre 2x2 tlačidlá so stredovou vzdialenosťou 60 mm, dvojnásobné zvislé pre 2x2 tlačidlá so stredovou vzdialenosťou 70 mm. Tlačidlá a čelné dosky sú k dispozícii z vysokokvalitných materiálov, oceľ alebo hliník. Ak si chcete objednať požadovanú farbu, nezabudnite, že v prípade tlačidiel a čelných dosiek určujú farbu výrobku prvé 3 číslice katalógového čísla výrobku. Ďakujeme za sledovanie.
A samozrejme sa nezabudnite pozrieť na ďalšie nové funkcie zahrnuté vo verzii 2.25 aplikácie Nico Home Control.